Čo sa stalo s Donatom? Človek, ktorý bol jeden čas na vrchole československého Twitchu a jeho hlášky kričali ľudia po celom Slovensku. Zrazu zmizol, zmazal si Instagram a mesiace o sebe nedal vedieť. Čo robí dnes? Donato Morricone sa narodil 14. novembra 1990 v Bratislave. Meno má nezvyčajné, pretože jeho otec je Talian, konkrétne z Nápola. Práve po otcovom bratovi svoje krstné meno dostal. Rodičia sa však neskôr rozviedli a vyrastal len s mamou v Bratislave, mestskej časti Koliba. Navštevoval základnú školu 4 ročných období a rodinnej pohody, ktorá sa nachádzala nedaleko jeho domu. Po jej dokončení v roku 2006 nastúpil na gymnázium Ivana Horváta. Na strednej škole medzi spolužiakov veľmi nezapadol. Mal individuálny študijný plán a do školy chodil nepravidelne, čo viedlo k problémom aj šikane. Si pamätám, jak ma raz priviazali ostrom. Pamätám si, ako mi vysypali z 3. poschodia školskú tašku. Situácii nepomohlo aj to, že v januári 2008 pod prezývkou Donato začal na YouTube natáčať rôzne netradičné videá priamo z prostredia školy. V jednom sa v bufete hral, že vysáva. Dobrý deň, pán bufetár, ja som došiel povysávať. Môžem? Môžem vysávať. Alebo pod pseudonymom Augustín Spontánny polieval kvety. Videá videla celá škola a ešte viac tým podporil obraz výstredného spolužiaka. Kvôli tomu sa dostal aj do konfliktu s jedným študentom, ktorý sa venoval prepredaju zakázaného tovaru. Týpek mi povedal, že ty si taký výstredný, teba tu každý pozná, že ty budeš pre mňa predávať. To nie, lebo však to sú ale ty budeš pre mňa predávať od teraz. Ja kokot som išiel za riaditeľom, porozprával som toto, povedal som to ešte aj mojej mame a riešilo sa to takým spôsobom, že chalan normálne došiel, že o to štúdium v tej škole. Aj keď sa nikdy ostatní spolužiaci nedozvedeli, že ho udal práve Donato, prestúpil radšej na iné gymnázium, kde v roku 2010 úspešne zmaturoval. Následne sa rozhodol študovať psychológiu na Vysokej škole zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety. Popri škole si vyskúšal rôzne brigády, predával parkovacie karty, pracoval v obchode s kabelkami, v kine a ako rozvozca pre sushi reštauráciu. Nakoniec sa zamestnal ako tlmočník, keďže ovláda nemčinu, angličtinu a italiančinu. Pracoval tam približne 4 roky na polovičný úväzok popri škole. Pokračujeme po reklame. Sponzorom videa je stránka Sell Your Skins, kde predá svoje skiny instantne a za tie najlepšie ceny. Stačí zakliknúť tie, ktoré chceš predať a peniaze si poslať na PayPal, bankový účet, Revolut či dokonca pomocou krypta. A s kódom MAGRODIK dostaneš ešte o 5% naviac. Link je v popise. V lete 2015 sa rozišiel s dlhoročnou priateľkou. Z jedného dňa na druhý zostal sám a nemal sa na koho obrátiť. V tom období začal jeden z jeho kamarátov streamovať na Twitchi. Donato si zistil, čo to je a myšlienka ho okamžite zaujala. Bol to spôsob, ako znovu komunikovať so svetom, od ktorého bol počas vzťahu dosť otrhnutý. 10. augusta 2015 zapol svoj prvý stream. Po 15 minútach prišla prvá správa v čete a okamžite na ňu reagoval. Od začiatku to bral tak, že jeho úlohou je udržať pozornosť diváka. Že moje emócie tvorili vlastne ten stream. Že ja som ten stream si predstavoval, že má vyzerať tak, že ja tam mám byť proste ty kokot jak nafetovaný blázen. Spočiatku streamy tvorili najmä hranie Hearthstoneu. Jeho energiu si o chvíľu všimli ďalší streamery. Jeden z divákov ho odporučil Agrailovi a Cordusovi, ktorí mali spoločný stream. Po skončení ho Cordus hostol a zrazu mal okolo 2000 divákov. Neskôr si ho všimol aj Czech Cloud. Mal však zásadný problém. Internet doma bol takmer nepoužiteľný na streamovanie. Musel hrať menej náročné hry alebo streamovať priamo od kamaráta v obývačke, aby sa nemusel spoliehať na ostatných. Začal hľadať kancelársky priestor v Bratislave, kde by mal k dispozícii optický internet. Kvôli tomu sa šiel informovať aj do UPC, koľko by takéto pripojenie stálo. Tam sa dozvedel zásadnú vec. Optický kábel už bol natiahnutý priamo na jeho ulici, ale iba na jednej strane. Napojenie k jeho domu by si tak vyžadovalo výkopové práce v hodnote približne 870 eur. Zobral si preto pôžičku a nechal si kábel natiahnuť priamo domov. Mesiac pred svojimi 25. narodeninami mal tak konečne stabilný internet. Začal naplno streamovať hry ako The Long Dark, Rainbow Six Siege alebo spomínaný Hearthstone, kde sa zúčastňoval aj rôznych turnajov. Z jedného z nich si odniesol vankúš, ktorý mal potom niekoľko rokov položený za sebou ako symbol začiatkov. Zároveň začal pre divákov uskutočňovať giveaway. V decembri spustil adventný kalendár, každý deň rozdával ceny. Išlo o 24 kópií novovydanej GTA 5 spolu s poukážkami do Hearthstone, ktoré dostal v spolupráci s herným e-shopom. Všetky fyzické kópie hry si následne vystavil na stenu za sebou.
21. marca 2016 požiadal o Twitch partnerstvo, ktoré 22. mája získal. Pod streamom sa mu objavilo tlačidlo subscribe. Za necelý rok na scéne patril medzi popredných streamerov u nás. Začal sa objavovať aj na eventoch s youtubermi, napríklad na LP Kone, kde bol Flygun, či vtedy ešte neodhalený Agrelus, alebo Y-Games, kde po akcii streamoval so svojím kamarátom Miškom Averageom. Aj napriek rastúcej popularite však stream často vynechával. Stále chodil na vysokú školu a navštevoval prednášky, čo bolo dôvodom jeho častej neaktivity. Okrem psychológie totiž študoval aj podnikanie a v novembri 2016 získal profesijný manažérsky titul za menom MBA. Na streame však stále hral len hry a začal sa cítiť, že vyhorieva. Prestávali ho baviť a hovoril si, že buď skončí, alebo musí niečo zmeniť. Na Silvestra 2016 odletel do Johannesburgu v Južnej Afrike a začal skúšať jedný z prvých IRL streamov cez telefón. Zlom prišiel o rok neskôr. V novembri 2017 si kúpil IRL batoh z niekoľko tisíc eur a posunul stream na úplne inú úroveň. Vyrazil na mesačný trip po Európe. Spolu so sestrou navštívil Florenciu, Miláno, Viedeň, Düsseldorf, Amsterdam aj Haag. Keď sa vrátil na Slovensko, bola zima, kvôli čomu streamoval zvonku len približne raz za týždeň. Zvyšok tvorili klasické herné streamy. Na streame robil veci, za ktoré by sa veľa ľudí hanbilo. Vykrikoval slovíčka jaj alebo Ježíš. Aj keď bol pravdepodobne jeden z prvých, kto v Československu robil IRL content, sledovanosť bola stále okolo 250 divákov, rovnako ako pri hrách. Všetko sa zmenilo v lete 2018. Hry úplne vyradil a prešiel čisto na IRL content. Vznikali legendárne streamy, na ktoré si začal pozývať hostí. Obrovskú sledovanosť mali najmä tie s kamarátkami z jeho osobného života, napríklad s influencerkou Andreou Saki, ktorú pozná od jej 13 rokov, alebo aj s jeho kolegyňou streamerkou Viktorkou. V tomto období vznikali najsledovanejšie streamy, ktoré dodnes nič neprekonalo. V jeden moment sledovalo stream až 5189 ľudí a na určitý čas sa stal najsledovanejším streamerom na celom československom Twitchi. Donatot, 4K lidí, Agrelus, 3,7. Je tohle tvář československého Twitche? Čere, dobře no. Donatko je teďko rising star, prostě má to zmáknutý no. Niektorí streamery však jeho úspech nechápali a s Donatovým humorom sa nestotožňovali. Jaj! Ježiš! Bože! Každý by sa zasmial o Bermovan. Čo ti jebe? To je halus, neviem, ja to neviem povedať vôbec. Keby tam stojím, tak ti hovorím, že asi by som sa pošablil. Kamo, ja chápem, ale že ty tomu nerozumieš. Ja dokážem chápať, že asi fanúšik nie si alebo čokoľvek, hej? Ale toto už prechádza do tej inej roviny, hej? Toto už prestáva byť priateľská. Donata však negatívna kritika nezastavila. 23. júna 2018 ukončil štúdium na Vysokej škole svätej Alžbety, čím získal ďalší titul PhD. Od tohto momentu sa mohol naplno venovať streamovaniu. Mal pritom silnú podporu rodiny, mama, s ktorou dodnes býva. Jeho streamy sledovala a dokonca mu posielala donaty. Milý synček, aj ja ti gratulujem k tvojim narodeninkám. Aj otec, s ktorým nemal vždy ideálny vzťah, mal u neho predplatné. Tento mesiac bolo 28 mesiacov. Sám, že? Sám. Keď sa raz za pár mesiacov stretli, používal dokonca aj jeho hlášky. Keď ty budeš mať loď, bude sa volať. Ona to tam chce. Išlo o jednu z najznámejších hlášok, ktorú mu písal chat v momentoch, keď mu žena na streame prejavovala náklonnosť. Väčšinu času však stačilo, aby len existovala. Ešte väčší fenomén sa stal pokrik AI, dostal sa mimo Twitch a do povedomia širokej verejnosti. Aj ľudia, ktorí Donata nepoznali, toto citoslovce používali, začali ho napodobňovať a mladšia generácia ho kričala naprieč celou Slovenskou republikou. Donato neskôr vysvetlil, čo to vlastne znamená. Jaj je deklarácia emocionálnej slobody. No si pamätajte, keď sa vás to niekedy niekto bude pýtať, taká je myšlienka za tým, preto to robím ja a preto to šírim ďalej. Ale tak nech si tí chlapci, čo im vonku pod oknami tak húkajú, idú húkať domov k mame. Postupne si ho začali všímať aj médiá. Dával rozhovory pre Radio Express, Európu 2 či Refresher. Práve v jednom z nich vysvetlil svoj prístup k správaniu na streame. Nerobí mi problém dávať sa do pozície, vo ktorej by sa viacerí ľudia cítili zvláštne. Ja žijem pre seba, aby som svoj život prežil čo najlepšie a najzaujímavejšie. S tým, že neobmedzuje nejako svoje okolie a nepoškodzuje život ostatným. Komentáre pod týmto, ale aj všetkými ostatnými rozhovormi sa plnili označením 7/4. Išlo o názov jeho komunity. Vznikol ešte na jednom z prvých IRL streamov, keď bol so sestrou v Taliansku. Ja som zmokol neskutočným spôsobom a vracal som sa hrozne moc unavený do hotela, aby som sa prezliekol a išiel opäť ďalej streamovať a bol som tak strašne zničený, že sa ma chat pýtal, že Donato, od 1 do 10, ako sa cítiš? A ja som povedal, chat, prečo? Záleží na tom, ako sa cítim? Prečo chcete vedieť, ako sa cítim a čo mi je a není a tak ďalej? Viete čo? Chat, ja som unavený aj taký, aj onaký, ale zase zároveň sa cítim dobre, mám
úžasnú náladu a všetko. Ja kebyže mám na škále od 1 do 10 povedať, ako sa cítim, tak a to bol ten moment. Tak sa cítim asi 7/4. Potom som sa na chvíľku tak zastavil v strede cesty, v strede ulice a povedal som si, toto bude raz jedna veľká vec. Začiatkom roka prišla prvá väčšia dráma v jeho kariére. Týkala sa jeho kamaráta, streamera Michaela Averagea, s ktorým sa stretával aj mimo streamu a viackrát spolu vysielali. Jaj, bože, ja som ťa tak dlho nepočul. Čauko. Ahoj, ako sa máš? Podľa Michala to začalo momentom, keď mu Donato jedného večera volal. Michal mu však kvôli zdravotnému stavu svojho otca nezdvihol, čo mu následne vysvetlil v správe. Na tú už ale nikdy nedostal odpoveď. Donato s ním prerušil komunikáciu a dokonca si ho vymazal s priateľom na Facebooku. Pozrite sa na toho kokota Donata, proste čo sa z neho vyklobilo, proste ako napíšte mu, že sa chcem zabiť, že môj otec je úplne na tom zle, proste ako ten týpek mi prestane odpisovať na pol roka. Proste týpek ma hodil cez palubu za to, že mám chorého otca a nezdvihnem mu o 2 ráno kotový telefón. Však počkaj, stretnem ťa, dostaneš na... Po pol roku nekomunikácie preto Michal vydal video s názvom S Bohom kamarát. Vyčítal mu, že ide o bodnutie do chrbta, najmä preto, že mu pomohol na začiatku kariéry. Viete o tom, že prvý donate, ktorý Donato kedy komu poslal na Twitchi, bolo mne s otázkou, ako mám začať streamovať a dostal na to 40-minútovú prednášku. Potvrdзuje to aj nákup ramena na mikrofón, hneď prvý mesiac streamovania, ktorý Donato kúpil na Averageové odporúčanie. Podľa jeho slov ho pravidelne hostoval ešte v časoch, keď mal Donato okolo 20 divákov. Dokonca ešte predtým, než si ho všimli väčší streamery ako Agrelus či TechCloud. V neposlednom rade mal mať podiel aj na samotnom získaní Twitch partnerstva. Viete o tom, že Donato by nemal nikdy partnerstvo, pretože ho dvakrát odmietli na jeho 200 plus divákoch a ja som sa za neho musel prihovárať týmto e-mailom, ktorý vyústil do partnerstva o 5 dní, myslím, že to bolo neskôr. Tu nám máte ďalší pokaz. Kritika však neskončila len pri osobnom konflikte. Michal začal upozorňovať aj na obsah Donatových streamov. Tvrdil, že sa správa nemorálne, napríklad tým, že na verejnosti zámerne natáča ženy alebo má nevhodné poznámky. Slečna, takto mi môžete skákať do postele, ale ne do cesty. Ja! Kritizoval aj jeho správanie za volantom, keďže podľa neho dával zlý príklad divákom, na čo nadväzoval aj incident, keď Donata počas streamu zastavila polícia. Oh, do p***. Chat, policia. Majú nás, chat, majú nás. Je to tam. Čo máte, silnú nohu? Trochu ma šmykol, lebo idem z umývarky a mám mokré gumy. Dodnes ide o jeden z jeho najznámejších a najsledovanejších momentov. Donato na to reagoval stručne, tvrdil, že sa im jednoducho nezhodli názory. Mi v minulosti pomohol, nejakým spôsobom očakával, že budem do konca života nejako pritakávať alebo tak na ten spôsob. A ja keď mám nejaký iný názor, tak ho mám a... Takže sa vám nezhodli názory a bol nezhodli sa názory. V tom istom videu však priznal ešte jednu vec, ktorá mala menšiu, ale zvláštnu dohru. Keď už sme boli pri týchto streamerkách, mal si niekedy niečo s jednou z nich? Áno. Jedna streamerka, ktorá s ním pritom nikdy verejne nevystupovala, o ňom začala šíriť negatívne skúsenosti. A Donato ma pekne pretože keď sme niečo spolu mali, tak celú dobu mi hovoril, že si dá a potom ma oklamal a šupol ho a povedal mi v posteli, že kúpi mi tú tabletku. Nekúpil mi ju, ale ja som si ju kúpila sama a som ho prosila, že nech mi preplatí aspoň polovicu. A on proste mi ani polovicu nepreplatil z tej tabletky. Na rozdiel od konfliktu s Averageom, táto kauza nevzbudila veľkú pozornosť a postupne upadla do zabudnutia. Kto vie, kde je pravda a za prvé kurza iba. V lete 2019 sa pustil do najväčšieho projektu svojej kariéry. Na longboarde prešiel celé Slovensko, z Košíc až do Bratislavy. Pod názvom Donatur prešiel viac ako 600 km. Cieľom mala byť osveta proti kyberšikane. Cestoval s menším štábom a zastavoval v mestách, kde sa stretával s fanúšikmi. V rovnakom období sa však jeho obsah začal meniť. Postupne sa ukludnil a prestal robiť veci, za ktoré by sa neskôr mohol hanbiť. Na ulici už nekričal jaj a jeho prejav bol výrazne miernejší. Nasledujúce roky mali podobný priebeh. V zime streamoval najmä hry, v lete robil IRL content. Aj napriek nekonzistentnosti si dokázal držať stabilnú základňu divákov. IRL bolo však výrazne úspešnejšie, už ale vzďaleka nie tak, ako v osudnom lete 2018. Zásadná zmena prišla v októbri 2023. Začal praxovať v sanatóriu v Bratislave pre drogovo závislých. Neskôr začal pracovať ako psychológ na polovičný úväzok pre Ligu pre duševné zdravie. Budem vlastne vyhľadávať deti, ktoré potrebujú pomoc psychologickú a budem zohrávať, že tú vážnu úlohu toho rozpoznať, kde je aký problém
Od tohto momentu začala jeho aktivita výrazne klesať. Aj keď tvrdil, že stream je dôvod, prečo má len polovičný úväzok, realita bola iná. Od februára do augusta 2024 zapol stream dokopy len 4 krát, všetky v apríli. Práve vtedy oznámil, že zmazal všetky klipy za takmer 9 rokov streamovania. Ja viem, že tie veci nevymážem nikdy, že oni zostanú so mňou. Ono to není také, že toto není som ja. To som stále ja, všetky tie veci, vykrikovanice a tak ďalej. To som stále ja. Mnohé momenty mu spätne pripadali ako cringe. Babi, kebyže som není na longboarde, tak vás balím dneska večer. Viete o tom? Mám to veľmi pristane. Fuj, to je taký cringe, ty kokos! Veľmi vám to pristane, ty si slízky pičus. Začal sa obávať cancel culture a dával si väčší pozor na to, čo hovorí. Toto je rezervované pre ľudí s postihnutím. Vidíš, a teraz by som si spravil srandu, že som postihnutý. Na streame nemôžem to urobiť. Kebyže pozrieš si nejaké moje záznamy, tak by som vykrivil celé ústa, začal by som rozprávať divným spôsobom a zaparkoval by som tam. Dnes je jeho život výrazne odlišný. Podľa LinkedInu pracuje ako psychológ na súkromnej základnej škole v Bratislave. Zároveň figuruje aj na stránke svojej bývalej vysokej školy ako odborník z praxe. Sám priznal, že ho streamovanie kedysi definovalo. Mal tomu prispôsobený aj Instagram, kde mal všetok obsah prepojený len so streamom. Stream sa stal takou súčasťou veľkou môjho života, že až to streamovanie začalo akože mňa tvoriť a preto aj ten Instagram vyzeral tak, ako vyzeral. Už nie som len streamer, ale som že normálne aj brat, aj kamarát, som aj potenciálny frajer. Dnes sú však všetky fotky, vrátane profilovky, kompletne vymazané. 16. decembra 2025 oznámil prechod na platformu Kick. Streamoval tam do 11. februára tohto roka. Odvtedy o sebe nedal vedieť a komunite nič nevysvetlil. Je zrejmé, že odkedy začal pracovať ako psychológ, prestávky medzi streamami sú čoraz dlhšie a ostáva otázkou, či sa ešte niekedy vráti naplno. Ďakujem každému za zhliadnutie videa, like, odber si budem môcť vážiť. Sponzorom videa bola stránka Sell Your Skins a my sa vidíme niekedy na budúce.